A čo inak, ako? A tak trápim sa ako môžem. Hej? A henta ťa nechcela vyfajčiť, co mi vralo, že by som jej dal víno. A tá pozorná zdená, to je skúvená, ale vieš, hlavne to je. Tak si jej mal povedať, že dostala by vínko, by ťa pofajčila. Môžeš nám zakývať. Riadny úsmev. Jasne. Aké máš rád víno? Ja Aké máš rád vínko? biele víno, aj to je to čučo, alebo čo to je, čučo, a toto je také vlastne, všetko, no. No, zuby by si mal umyť. A zuby, no. Sa ti nechce kúpať zubnú pastu, čo? Zubná pasta, to je zubná pasta, to je podľa správnosť, čo si mal, tak ti dám. A ty nemáš, čo ti to dám. No? Normálne biele víno. Ježiš. Vidíš, ešte si robí aj starosti. No, to je jedno. No, poď povedať, čo je dobre. No, ale makaj. Páčiš, prosím ťa? Ne, my tak zdravo žijeme. Ako zdravo, to sa musíme troška, to sa musí popraviť všetko, my sme ako na toto všetko, viete čo to je? Čo? Bimba, ty si už pil dneska, že? To bude dlhé video. Ale na to, že sme boli ako Nie, že si vlezieš dnuka. donútra, neviem to. No veď my to dáme. Čo sa dá pozerať na nás. Už sa ti nesiem, no to je balada. Chytvo, košíky treba otvoriť. No. One, daj drobné, nech otvoríš košík. Ale si zapni ty ďalšie video, vieš? Dobre. Tak to vypnem. Či nie?